Aj keď školy fungujú už rok v špeciálnom režime, je potrebné myslieť dopredu, a teda na roky budúce. V tomto období každoročne prebiehajú na základných školách zápisy malých prváčikov, no už po druhý rok bez nich. No, tak trošku ho to mrzelo, že chceli ísť do tej školy pozrieť. No, ale neplakal, tak vysvetlili sme si, prečo nemôže. On povie, že je korona, nemôže ísť maminka. Tak pochopil. Tak je to škoda, lebo tie deti prišli o veľa, ten zápis vlastne, napríklad ja si pamätám ešte, keď som ja mala zápis do prvého ročníka. Syn mal krásny zápis, mali tam aj krásne vystúpenie detičiek. O toto sú tieto deti teraz ukrátené, mne to je strašne ľúto. Nakoľko je táto krásna zarúškovaná doba, ani sme to nespomínali, ani sme to s ňou neriešili. Jedine riešime, že sa teda teší do školy od septembra. No je to zaujímavé, hlavne kvôli tomu, lebo nie sú tie deti preskúšané priamo nejakým pedagógom. Takže sama som zvedavá, ako to dopadne a teda či si spôsobili, keď som sa informovala u pani učiteľiek v škôlke, že či je to všetko v poriadku a či je pripravený do prvého ročníka nastúpiť. A keďže mi potom potvrdili, že je to v poriadku a môžem ho prihlásiť, tak som ho prišla prihlásiť teda takto, týmto spôsobom. Rodičia teda vyplňali a posielali tlačivá na diaľku a potom prišli ešte osobne, bez detí, do školy, ktorú si vybrali, svoj zámer potvrdiť. Zápis v našej škole prebieha vlastne podľa usmernení ministerstva školstva. Prebieha znova, ako už tradične, bez prítomnosti detí. Rodičia mali možnosť prihlásiť svoje deti vopred elektronickou formou, prihláškou cez stránku školy. Mnohí využili túto možnosť. Zápis fyzicky prebieha jeden deň v našej škole, ale samozrejme oficiálne môžu rodičia prihlásiť svoje deti do konca apríla, čiže do 30. apríla tohto roku. Zápisu sú povinné zúčastniť sa všetky deti, ktoré k 31. augustu dosiahli vek 6. roku, čiže majú 6 rokov a plus tie deti, ktoré mali odklad povinnej školskej dochádzky. Tak zápis je bohužiaľ bez osobného kontaktu s deťmi, čo nám aj trošku chýba, ale overujú sa len údaje ohľadom rodného listu, teda meno, priezvisko, dátumy narodenia, rodné čísla, teda vlastne len takéto údaje sa overujú. Bohužiaľ, vedomosti deti overovať takýmto spôsobom zatiaľ online nemôžeme. V súčasnosti sa pripravuje nový školský zákon, no niektoré zmeny sú platné už teraz pre nový školský rok. Predchádzajúce roky bol aj odklad povinnej školskej dochádzky možný a bolo možné aj po prijatí dieťaťa v októbri, do konca októbra mohli rodičia požiadať o dodatočný odklad povinnej školskej dochádzky. Už podľa nového zákona toto už odpadá. A keďže teraz povinná školská dochádzka začína budúcim školským rokom už v materskej škôlke a ten odklad samotný sa rieši aj v materskej škôlke, tie deti budú pokračovať v predprimárnom vzdelávaní a možnosť o dodatočný odklad povinnej školskej dochádzky už zanikol. Každopádne tento týždeň bol pre základné školy dôležitý čo do počtu nových žiakov pre budúci školský rok. Na základnej škole na ulici Fraňa Kráľa v Žarnovici sa prišlo zapísať 55 budúcich prváčikov a 6 z toho požiadali o odklad, teda budúci rok otvoria 3 prvácke triedy. Do cirkevnej základnej školy na Sládkovičovej ulici sa zapísalo 9 budúcich prvákov a z toho 1 požiadal o odklad.